Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, otváram 8. rokovací deň 6. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky. Na dnešnom rokovacom dni o ospravedlnenie požiadali pán poslanec Vladimír Fajč, pán poslanec František Majerský, pán poslanec Milan Majerský, pán poslanec Roman Mikulec, pani poslankyňa Veronika Šrobová a pani poslankyňa Andrea Turčanová. O ospravedlnenie z neúčasti z dôvodu práce neschopnosti požiadali poslanci František Mikloško a Anna Záborská. Pokračujeme v prerušenej rozprave o druhom čítaní o vládnom návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 575/2001 zbierky zákonov o organizácii činnosti vlády a organizácii ústrednej štátnej správy tlač 90. Ďalším v poradí z písomne prihlásených rečníkov do rozpravy je poslanec Jan Hargáš. Legislatívne pravidlá vlády v článku 19 odsek 4 hovoria: osobitná časť dôvodovej správy sa člení podľa jednotlivých paragrafov navrhovaného zákona. A ak ide o návrh novely zákona podľa jednotlivých článkov a jednotlivých bodov novely, osobitná časť dôvodovej správy obsahuje vecné odôvodnenie jednotlivých navrhovaných ustanovení zákona. Do odôvodnenia jednotlivých navrhovaných ustanovení zákona sa nepreberá text týchto ustanovení ani text a argumentácia už obsiahnutá vo všeobecnej časti dôvodovej správy. Toto je v legislatívnych pravidlách, ktoré platia pre vládu. Vláda samotná dôvod ku zmene spôsobu voľby predsedu štatistického úradu opisuje tak, že dôvodom je, aby sa zmenil. Pán poslanec Krupa, ďalší výstupy v porovu. Minister obrany bude mať absolútne právomoci a kompetencie rozhodovať, čo sa komu predá a čo sa sem dovezie. Samotný minister obrany. Koniec. Bodka. Tento minister obrany má zároveň zbrojárskú firmu. Liva Arms, či ako sa to volá, ktorá tu už má nejakého strategického investora z Arabských Emirátov. Nie je väčší konflikt záujmov? Nie je. Ako to, keď má minister obrany zbrojárskú firmu a zároveň bude mať kompletne pod kontrolou export-import vojenského špeciálu. Samozrejme, že v minulosti boli diskusie na túto tému, že ten export-import, že má svoje určité úskalia, že to nejde tak flexibilne a tak rýchlo, ako by si želali. Aj predošlá garnitúra, aj predošlé vedenie malo s tým problém, pretože predsa len koľkrát sa stalo, že ministerstvo zahraničných vecí malo nejaké výhrady k nejakému vývozu nejakého špeciálu. Ale to je ten proces a systém kontrolných mechanizmov, ktorý v demokracii musí fungovať. A v krajine, ktorá by mala spĺňať štandardy členskej krajiny Európskej únie a aliancie. Pán poslanec Valašek. Touto novelou zákona sa ruší právo veta, ktoré momentálne má Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí a ktoré má Slovenská informačná služba. Toto právo veta sa pridáva, sa udeľuje Ministerstvu obrany, MZVAS je von, SISKA je von, Ministerstvo obrany bude v rámci, ak táto novela prejde, v rámci toho rozhodovania jediné, ktoré bude mať právo zatiahnuť tú záchrannú brzdu a povedať nie, toto neprejde, lebo to nie je v záujme Slovenskej republiky, k tým záujmom a dôvodom na odmietnutie sa o chvíľku dostaneme. Toto je to základné. Ministerstvo obrany a Ministerstvo obrany jediné bude mať právo zastaviť prípadný vývoz týchto technológií, dovoz týchto technológií či obchodovanie s nimi. Ako členská krajina Európskej únie na nás sťahuje niečo, čo sa volá spoločná pozícia Rady z roku 2008. Číslo tej pozície je 994, ktorou sa vymedzujú spoločné pravidlá upravujúce kontrolu vývozu vojenskej technológie a materiálu. Nie je to žiadna krátka ani malá vec, má niekoľko, asi 6 či 7 strán a tých dôvodov, prečo zamietame bežne tomu sa dostaneme ešte k tomu počúvať, prečo zamietame povolenie na obchodovanie, dovoz či vývoz, je viacero, je ich asi skutočne dosť širokej škály. Tých dôvodov môže byť napríklad také, samozrejme, že táto technológia môže byť použitá proti nám, či prípadne proti našim spojencom, vtedy ju samozrejme nechceme vyviesť. Ďalším dôvodom takým samozrejmým je, že nechceme, aby bola využitá či zneužitá na podporu terorizmu. To sme tu už mali, už sme raz zmenili zákon o zbraniach, zbrojný zákon, keď sa zistilo, že naše prerobené ručné zbrane, automatické pušky boli použité na útoky. To bolo v Paríži, že? V Paríži, ak sa nemýlim. Takže opäť máme zhodu ako krajina, že určite nechceme, aby táto technológia slovenská skončila v rukách teroristov. A jeden z tých ďalších dôvodov, prečo zamietame v rámci toho, prečo to spoločné stanovisko neprikazuje, ale špecifikuje, že by sa malo zamietať povolenia na vývoz, dovoz či obchodovanie, je napríklad porušovanie ľudských práv tou krajinou, kam tá technológia má ísť. Ďalším dôvodom, ono to dáva zmysel, ale možno by vás to nenapadlo na prvú, je, že ak tá krajina míňa na nákup tejto technológie toľko peňazí, že to ide vlastne na úkor sociálnej a inej opatery. Inými slovami, že chudobná krajina si ide kúpiť za strašné prachy niečo zo Slovenska, čo znamená, že nebude mať na výplaty, prípadne na sociálnu pomoc. Aj to by malo byť dôvodom na zamietnutie povolenia na vývoz či na obchodovanie. A ďalším takým dôvodom napríklad je aj, či tá krajina vôbec má schopnosť efektívne využiť tú technológiu. Či ju nekupuje zjavne len na proste, že postupí v nejakej tretej krajine, lebo ak nejaká krajina chce nakúpiť niečo, s čím v živote nerobila, nemá s tým žiadne skúsenosti, nemá nikoho vycvičeného a navyše má sama laxné dôvody alebo laxný režim kontroly reexportu, tak
tak potom je tu podozrenie samozrejme, že tejto krajine nechceme vyviesť. Prečo toto takto detailne spomínam? Ak sa stane, že ministerstvo obrany a len ministerstvo obrany bude mať právo veta, nebudeme mať schopnosť dôkladne posúdiť, či prišlo alebo neprišlo k porušeniu týchto veľmi naširoko vymenovaných kritérií. A to hovorím so všetkou úctou ministerstvu obrany, ktoré je moje kmeňové ministerstvo, spolu s kolegom Krúpom sme tam robili pred rokmi, a ktoré má svoju vlastnú rozviedku, podotýkam. To vojenské spravodajstvo má kontrolu, ale aj svoju vlastnú rozviedku a má svoje uši a oči za hranicami, ktorí vedia do istej miery preskúmať, či prišlo k naplneniu alebo porušeniu týchto dôvodov, ktoré som práve vymenoval. Poznám tých ľudí, sú to kvalitní ľudia, sú niektorí z nich sú mi po tých rokoch spolupráce aj kamarátmi, ale oni prví, a väčšinou z toho chlapi, oni prví by boli, ktorí by povedali, s týmto ja nemám skúsenosti. S týmto za mnou nechoďte. Ale viem povedať z istotou, že MZVAS, čiže Ministerstvo zahraničných vecí, má oveľa viac zastupiteľských úradov a vie preveriť oveľa dôkladnejšie, či prichádza k naplneniu podmienok vymenovaných v tomto spoločnom stanovisku. Vie si cez svoje zastupiteľské úrady vyžiadať došetrenie, doslova, čo sa rutínne stáva. Príde žiadosť, na prvú to nesedí, nie je jasné, či tie podmienky sú splnené. Preto poprosíme diplomatov, prosím vás, preverte mi toto a toto, lebo toto povolenie, táto žiadosť o povolenie mi smrdí. Nič z tohto nevie vojenská rozviedka urobiť v tých krajinách, kde nie je fyzicky prítomná, a je ich veľa, kde rozviedka vojenská nie je fyzicky prítomná a ministerstvo zahraničných vecí áno. Nič z tohto nevie urobiť vojenská rozviedka aj tam, kde je prítomná, pokiaľ tí ľudia na to neboli trénovaní, možno to nevie urobiť kvalitne. Preto vyhodenie ministerstva zahraničných vecí a vyhodenie Slovenskej informačnej služby, ktorá má kopu iných zdrojov a prístup k iným zdrojom, ako má vojenské spravodajstvo, považujem za nielenže extrémne nešťastné, ale pre záujmy Slovenskej republiky priamo škodlivé. Je úplne bežnou praxou v tomto biznise, že keď neúspejete v jednej krajine so žiadosťou o vývoz, tak sa pokúšate prejsť do druhej a vyviesť to odtiaľ. Dostanem sa ešte k tomu, že ako sa Slovensko zneužíva na tieto účely. A preto je v Európskej únii jedna spoločná databáza, volá sa COARM, v ktorej sa členské krajiny navzájom informujú. Pozor, táto firma sa už pokúšala vyviesť cezo mňa, prosím vás, neudelte jej automaticky povolenie na vývoz do, vymyslím si, krajiny X. Tejto krajine nedávajte, lebo sa pokúsila už v troch iných krajinách a neprešla, nedávajte ani vy. K tejto databáze má prístup len ministerstvo zahraničných vecí. Od tejto databázy sa ideme touto novelou odrezať. A možno by pán Kaliňák povedal, keby to sedel, fajn, to je technická záležitosť, vieme to prehodiť na ministerstvo obrany, na čom ja hovorím fajn, ale ešte stále neviete nahradiť celú tú sieť zastupiteľských úradov a tie iné dôvody, ktoré sa vymenoval, prečo by to nemalo byť len ministerstvo obrany, ktoré má právo veta zakázať obchodovanie s vecami alebo žiadosti o povolenie, ktoré smrdia. V praxi na toto môžeme doplatiť. Lebo ak sa stane, že povolením a uvoľnením tej úzdy naše veci sa ocitnú v nesprávnych rukách a sú použité proti našim spojencom niekde ďaleko za hranicami, vymenujte krajinu na Blízkom východe, Balkáne či inde, kde bojujeme po boku spojencov, tak následne si to odskáču aj naše firmy. Prečo? Lebo aj oni sú súčasťou nejakej svetovej dodávateľa alebo nejakého svetového dodávateľského reťazca. Oni vyvážajú, ale kopu subkontinentov dovážajú. Nie je nezvyčajné, že naša firma vyváža niečo, vymyslím si, do Malajzie, a to niečo má v sebe súčiastky z Francúzska, zo Španielska inde. Ak sa teraz Francúzi či Španieli ocitnú na opačnom nesprávnom konci slovenskej technológie, ak naša technológia kvôli našim príliš uvoľneným pravidlám vývozu bude použitá proti Francúzom a Španielom, čo urobia? No zakážu dovoz tých subkontinentov nám. Inými slovami, nejaká slovenská firma, a to vôbec nemusí byť tá, ktorá tie veci predala, ktoré boli zneužité. To môže úplne tretia alebo štvrtá firma. Zrazu zistí, že veci, ktoré bežne dovážala z iných členských krajín EÚ a NATO, sú zrazu zamietnuté. Lebo iná firma slovenská vďaka tomuto laxnému prístupu ku kontrole predala niekomu, kto to zneužil proti Španielom či Francúzom, a Francúzi nie sú samozrejme, nebudú sedieť na zadku. Tí sa samozrejme zareagujú, a to je ten najlepší nástroj, čo majú, je, že odoprú právo slovenským firmám kúpovať ich technológiu a zrazu úplne nesúvisiace slovenské zbrojárske firmy zistia, že nemajú prístup k veciam, do ktorých mali rutíne prístup. Aj samotné zbrojárske firmy tu môžu trpieť. My tu riešime problém, ktorý sa týka 1, možno 2% všetkých žiadostí o povolenie. Tie čísla som si overoval, nemám to čierne na bielom, a ľudia, ktorí s tým majú dočinenia, mi potvrdili, že tých žiadostí o povolenie je zhruba 100-120, taký bežný rok. Teraz to možno trošku stúplo kvôli Ukrajine, toto bol stav zhruba pred Ukrajinou. Z nich sa rutine zamieta možno 1-2. Takže aby bolo jasné, my ideme deformovať systém so všetkými tými možnými následkami, ktoré som vymenoval, kvôli de facto, že 1 či 2% všetkých zamietnutých alebo všetkých žiadostí o povolenia. Také malé mizivé percento je reálne týmito žiadosťami dotknuté. Druhá vec, úplne na záver. My už sme teraz v zlej reputačnej situácii, čo sa týka nášho systému na vývoz a obchodovanie so špeciálnou technikou. Už teraz je relatívne verejným tajomstvom v tomto biznise, že Slovensko je dobrou štáciou, kde dostanete povolenie na vývoz, ktoré nedostanete inde. Je verejným tajomstvom, že veľká časť vzájomného česko-slovenského obchodu, najmä vývoz z Čiech na Slovensko, slúži jednému jedinému účelu, a to je ten, že obísť české autority. Inými slovami, česká zbrojovka alebo firma vyvážajúca špeciálnu techniku z tých troch kategórií nedostane povolenie v Čechách, tak to vyvezie na Slovensko, nejaké cére, ktorú si tu zriadi, a slovenské autority
už vyvážajú oveľa veselšie a oveľa voľnejším spôsobom, ako vyváža Česko. Dostal som jeden odhad, neviem hovoriť, že zhruba 60% celého vzájomného obchodu so špeciálnou technikou medzi Slovenskom a Českom je práve takýto, v podstate, že pokutný. Ľudia, s touto reputáciou, to posledné, čo by sme mali robiť, je uvoľňovať a ešte viac rozrieďovať tie pravidlá, ktoré kontrolujú a regulujú, ako vyvážame a kam vyvážame. Už teraz máme reputačný problém a to posledné, čo by sme mali robiť, je si na ním ešte pridávať tým, že zveríme celú túto mašinériu do rúk jedného ministerstva. Opäť to nie je kritika jedného ministerstva, zdržím sa aj komentárov na konkrétneho ministra. Hovorím, sú tu iné inštitúcie, ktoré treba konzultovať, ktoré majú prístup k databázam a údajom, ktoré ministerstvo obrany nemá šancu nikdy obsiahnuť, nemá šancu sa k nim dostať. Ak súhlasíme, že chceme tento obchod regulovať, nechceme, aby skončil v nesprávnych rukách, prečo si uberáme možnosť konzultovať iné alebo konzultovať, obrátiť sa na iné uši a oči, keď je to v záujme Slovenskej republiky? 9 faktických poznámok ako... Aj keď Slovensko je stále útlme oproti tomu, čo tu malo, proste v dôsledku rozdelenia Slovenska s Českom, takže tá záležitosť na zbrojársky priemysel je stále útlme. Nehovoriac o tom, že zbrane, ktoré išli a ktoré ste mali na Ukrajinu a z Ukrajiny ďalej na Stredný východ. Preto prikročil, predpokladám, minister národnej obrany a proste riešiť prakticky tú záležitosť svoju kompetencií, aby čo najmenej bolo únikov cez Slovensko, respektívne cez iné krajiny, ktoré u nás vyrábali. Takže neviem, prečo sa vraciame k tejto záležitosti, pretože ten objem, ktorý ide cez Slovensko, je tak malý, že je zanedbateľný, dá sa povedať. Ďalší vystúpi pán poslanec Grendel. Kompetenčný zákon, o ktorom práve rokujeme, narúša systém brzd a protiváh. Tento systém má v rôznych situáciách zabrániť prílišnej koncentrácii moci, napríklad aj tým, že ak do čela nejakého úradu navrhuje predsedu jedna zložka štátnej moci, vymenovanie alebo odmietnutie je v kompetencii inej zložky štátnej moci. Uplatňuje sa to aj v prípadoch, ktoré ide vládna koalícia zmeniť v tejto novele. Zatiaľ sa to týka štatistického úradu a úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Ďalšia do rozpravy sa prihlásila pani poslankyňa Zuzana Števulová, nech sa páči. Keďže ho máme predložený v skrátenom legislatívnom konaní, nedá mi nepripomenúť, že táto novela má 22 článkov, kde nám okrem kompetenčného zákona sa mení 20 ďalších zákonov a možno pre osvieženie pamäti tých, ktorí tu neboli celý deň alebo predchádzajúce dni na tejto rozprave sa oplatí prečítať, ktoré iné zákony sa touto novelou menia. Je to teda zákon o štátnej štatistike, zákon o zdravotných poisťovniach, zákon o organizácii štátnej podpory výskumu a vývoja, zákon o podpore cestovného ruchu, zákon o poskytovaní dotácií v pôsobnosti úradu vlády, zákon o položkách s dvojakým použitím, o obchodovaní s výrobkami obranného priemyslu, zákon o obchodovaní s určenými výrobkami, ktorých držba sa obmedzuje z bezpečnostných dôvodov, zákon o organizovaní verejných športových podujatí, zákon o príspevku športovému reprezentantovi, zákon o tvorbe právnych predpisov a o zbierke zákonov Slovenskej republiky, zákon o športe, o ochrane osobných údajov, o zájazdoch, o hazardných hrách, o poskytovaní dotácií na podporu rozvoja cyklodopravy, o príspevku za zásluhy v oblasti športu, o fonde na podporu športu, o mechanizme na podporu obnovy a odolnosti a o štátnej podpore nájomného bývania. Všetky tieto zákony sú zjavne dôvodom na tak krízové a mimoriadne prípady, kedy hrozí veľmi vážne ohrozenie ľudských práv, hospodárstva alebo bezpečnosti, že ich všetky musíme schvaľovať, teda ich novely v skrátenom legislatívnom konaní. V prvom rade máme tu teda nález Ústavného súdu z minulého roka, ktorý hovorí, že Národná rada je pri výkone svojich kompetencií viazaná ústavou, čo platí aj pre proces prerokovania a schvaľovania zákonov. Ak by sa Národná rada domnievala, že podmienky na skrátené legislatívne konanie sú nenáležité, môže zmeniť príslušné ustanovenia zákona o rokovacom poriadku, tie však nemôže svojvoľne porušovať. Procedurálne pravidlá na prijímanie zákonov sú odrazom demokratického pluralitného systému, v ktorom má mať opozícia možnosť vyjadriť sa a presadiť aj záujmy menšiny. S uvedeným korešponduje povinnosť väčšiny rešpektovať ochranu menšín, v tomto prípade parlamentnej opozície, čím sa napokon realizuje aj samotná kontrola parlamentnej väčšiny. Aby bola splnená podmienka existencie mimoriadnej okolnosti, ktorá musí nastať náhle, nečakane a s tým, že sa na ňu nebolo možné pripraviť. Splnenie tejto mimoriadnej okolnosti musí byť taktiež náležite odôvodnené, a to reálnosťou ohrozenia, jeho bezprostrednosťou a konkrétnosťou. Určite odporúčam znova si otvoriť dôvodovú správu a pozrieť sa, že či tieto kritériá, ktoré nám Ústavný súd vo svojom náleze uviedol, sú v tejto dôvodovej správe naplnené. Máme tu potom Benátskú komisiu, ktorá k problematike skrátených legislatívnych konaní v roku 2022 uviedla, že žiadna zmysluplná debata nie je možná, ak je návrh zákona prezentovaný a prijatý náhle, v rýchlosti, v zrýchlenom
komplikovanom konaní, ktoré obmedzuje verejné a parlamentné preskúmanie. Nedostatočná diskusia počas legislatívneho procesu negatívne ovplyvňuje kvalitu výslednej legislatívy. Podľa Benátskej komisie by väčšina nemala manipulovať procesom s cieľom vyhnúť sa verejnému pripomienkovaniu. Benátska komisia tiež skonštatovala, že hoci neexistujú medzinárodné štandardy týkajúce sa dĺžky legislatívneho procesu, možnosť verejnej diskusie, čiže nielen diskusie v parlamente, musí byť zachovaná. Zároveň Benátska komisia opakovane konštatovala, že opatrnosť a sebaobmedzenie sú nevyhnutné, keď sa postupuje v skrátenom legislatívnom konaní a hoci takýto postup môže byť v súlade s národnou legislatívou, nie je vhodný pre príjmanie zákonov v prípade komplexných a citlivých záležitostí, ktoré majú významný sociálny a politický dopad a je tiež otázny z hľadiska transparentnosti, inkluzívnosti, demokratickej legitimity a zodpovednosti. Pre mňa osobne sú práve tie slová o opatrnosti a sebaobmedzení vládnej moci, ktorá chce predkladať nejaké novely zákonov v skrátenom legislatívnom konaní, to najdôležitejšie z tohto stanoviska Benátskej komisie a bolo by výborné, keby si to osvojila aj súčasná vládna moc, čo však s prihliadnutím na všetky tie zákony, z ktorých 80% zatiaľ v tom skrátenom legislatívnom konaní predložené boli, asi nemôžem dúfať. Ale teda pripomínam, opatrnosť a sebaobmedzenie sú nevyhnutné, keď sa postupuje v skrátenom legislatívnom konaní. Uvidíme, ak sa niekedy táto novela dostane pred ústavný súd, ako sa vlastne k tej dôvodnosti toho používania skráteného legislatívneho konania, ako sa na to ten ústavný súd pozrie. Ďalej by som sa teda chcela zmieniť v krátkosti aj o tu už spomínanej snahe o ovládnutie úradov a dosadenie svojich nominantov. Len pripomínam, že hovoríme o úrade pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, štatistickom úrade, URSO, SISKE a protimonopolnom úrade, kde sa už ozvala teda cestou podpredsedníčky komisie Verstager aj Európska komisia, ktorá píše Slovenskej republike o tom, že v prípade, ak táto zmena, ktorá sa týka zákona o hospodárskej súťaži prejde, ak tento koaličný návrh teda koaličného poslanca bude podporený, tak to pre nás bude mať neblahé následky a komisii neostane nič iné, iba Slovensko žalovať za porušenie súťažnej legislatívy. Takže predkladám pozmeňujúci návrh poslanky Národnej rady Slovenskej republiky Zuzany Števulovej a Lucii Plavákovej k vládnemu návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 575/2001 zbierky zákonov o organizácii činnosti vlády a organizácii ústrednej štátnej správy v znení neskorších predpisov a ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony. Poslankyňa Plaváková. Podstata návrhu spočíva v 4 zásadných veciach. Poprvé, je to doplnenie dôvodov na odvolanie. O 2 dôvody, a to konanie v rozpore s povinnosťou konať nezávisle od pokynov štátnych orgánov a závažné dôvody, najmä v prípade konania, ktoré vyvoláva alebo je spôsobile vyvolať pochybnosti o osobnostných, morálnych alebo odborných predpokladoch na výkon jeho funkcie. V obidvoch prípadoch ide o dôvody, ktoré môžu viesť k ich svojvoľnej aplikácii v podstate hocikedy sa niekto stane nepohodlným. Ako sme videli aj v prípade odvolania predsedu URSO. Tým druhým bodom, ktoré sa mení, je zrušenie transparentného výberového procesu. Doterajšiu úpravu transparentného výberového procesu tento návrh úplne ruší. Tým tretím je zmena v právomoci vymenovať predsedu alebo predsedníčku úradu. Obdobne ako v ostatných prípadoch, aj tu chcú právomoc menovať vedenie, odobrať prezidentke alebo prezidentovi a dať ho do rúk vlády. A krásnym bonusom je prechodné ustanovenie, kde sa navrhuje, aby sa nové znenie uplatnilo aj na aktuálneho predsedu úradu. Dokonale. Je úplne zrejme, kam celý tento návrh smeruje, rovnako ako v ostatných prípadoch ide o pokus ovládnuť ďalší ústredný orgán štátnej správy. A to dokonca poslaneckým pozmeňovákom v skrátenom legislatívnom konaní. To znamená procesom, ktorý úplne znemožňuje akúkoľvek verejnú či odbornú diskusiu. Na tomto mieste musím aj koaličných poslancov a poslankyne, tie tu nevidím, tak iba poslancov, upozorniť na to, že takáto zmena týkajúca sa ochrany hospodárskej súťaže je v rozpore s príslušnou smernicou o posilnení právomoci orgánov na ochranu hospodárskej súťaže v členských štátoch na účely účinnejšieho presadzovania práva a o zabezpečení riadneho fungovania vnútorného trhu a súvisiacimi rozhodnutiami Súdneho dvora Európskej únie. Smernica upravuje požiadavky na nezávislosť orgánov ochrany hospodárskej súťaže. Odobratím právomoci prezidentke pri menovaní sa požiadavka nezávislosti narúša. Podľa článku 4 odsek 4 smernice musia členské štáty zabezpečiť, aby sa členovia a členky rozhodovacieho orgánu vnútroštátnych správnych orgánov na ochranu hospodárskej súťaže vyberali, prijímali alebo vymenovávali na základe jasných a transparentných postupov, ktoré boli vopred stanovené vo vnútroštátnom práve. Zrušenie doterajšej úpravy výberového procesu je v rozpore s týmto ustanovením. Podľa článku 4 odsek 3 smernice môžu byť osoby rozhodovacieho orgánu odvolané len v prípade, že už nespĺňajú
podmienky vyžadované na plnenie ich povinností, alebo ak boli uznané za vinné závažné pochybenie podľa vnútroštátneho práva. Návrh tieto dôvody doplňa o také, ktoré nie sú smernicou povolené. Tá ich ustanovuje taxatívne, to jest nie je možné ich svojvoľne rozširovať. Návrh zmeny zákona je tak v priamom rozpore so znením a účelom smernice. Pričom v tejto oblasti existuje aj judikatúra Súdneho dvora Európskej únie. Prijatím a uplatnením navrhovanej novely zákona o ochrane hospodárskej súťaže by došlo jednoznačne k porušeniu práva Európskej únie. Významným rozhodnutím bol napríklad prípad C-424/15, v ktorom súd poukázal na význam nezávislosti regulačného úradu a judikoval, že zmenou zákona nemôže dojsť k odvolaniu predsedu takéhoto úradu pred uplynutím jeho funkčného obdobia. Porušenie práva Európskej únie môže mať samozrejme ďalekosiahle dopady na Slovensko, vrátane finančných. Na rozpor tohto návrhu s právom Európskej únie už upozornila aj podpredsednička Európskej komisie, ako už tu bolo zmienené. Pozmeňujúci návrh poslanky Národnej rady Slovenskej republiky Lucie Plavákovej a Zuzany Števulovej k vládnemu návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 575 z roku 2001 zbierky zákonov o organizácii činnosti vlády a o organizácii ústrednej štátnej správy v znení neskorších predpisov, a ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony. A vystúpi pán poslanec Horecký. Mimochodom, v doložke vybraných vplyvov sa explicitne uvádza, že predložený vládny návrh zákona nemá vplyv absolútne na nič. Žiaden vplyv na rozpočet verejnej správy a samospráv, žiaden vplyv na podnikateľské prostredie, žiaden vplyv na životné prostredie a služby verejnej správy. Tak ja túto vec čítam trochu inak, ako to už zaznelo, tak sa teda pýtam, na čo nám vlastne vláda predkladá zákon, ktorý nemá vplyv vôbec na nič. Okrem toho, že zaťaží štátnu kasu v čase, keď ju treba sanovať. Do paragrafu 24a sa vkladajú nové body 4 a 6, ktoré znejú. Úrad vlády Slovenskej republiky plní úlohy strategickej a metodickej koordinácie v oblasti výskumu, vývoja a inovácií. A ešte vás chcem upozorniť na jeden bod 6. Úrad vlády Slovenskej republiky, počúvajte, Úrad vlády Slovenskej republiky riadi a koordinuje opatrenia na tvorbu a uskutočňovanie talentovej politiky. Súčasné ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu s priamou vecnou pôsobnosťou v oblasti vysokých škôl a vedeckých výskumných ústavov, ako je Slovenská akadémia vied, má byť kompetentné pri tvorbe politík a úprave podmienok pre vedu, výskum a čiastočne aj vývoj a inovácie. Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu má priamo riadenú organizáciu Centrum vedecko-technických informácií, ktorá 85 rokov má na starosti podporu vedy. Činnosť CVTI sa stručne dá zhrnúť do 5 dimenzií. Vedecká knižnica, podpora vedy, popularizácia vedy, informačné systémy a správa dát v školstve, projektová činnosť, vrátane internacionalizácie. Samozrejme, videl som to zblízka, CVTI treba riadne manažovať a využiť jeho potenciál. A nie však nechať tak a začať stavať systém podpory vedy a výskumu na inom mieste, na úrade vlády, ktorá nemá vecné odborné zázemie ako Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu. Tvorba a uskutočňovanie talentovej politiky je priamou súčasťou vzdelávania a je absurdné, ak sa táto vecná pôsobnosť prenáša na úrad vlády. Vzniká tak naozaj namiesto jasného rozdelenia kompetencií skôr kompetenčný chaos. Vítam, ak podpredseda vlády bude koordinovať prierezové témy, ako je transfer inovácií do biznisu, čo sa týka ministerstiev, minimálne ministerstva školstva, hospodárstva a financií. To je naozaj potrebné a vítané. Ďalší v rozprave je pán poslanec Ledecký. Nech sa páči, máte slovo. Zajímavé je, že zákon obsahuje zmenu ohľadom štátnych tajomníkov a teda, že vláda bude dávať na ministerstva viac ako 2 štátnych tajomníkov alebo 3, pokiaľ sa jedná o ministerstvo školstva. A v podstate tí štátni tajomníci nebudú obmedzení. Kde chceme toho štátneho tajomníka strčíme, ak bude potrebný. A ja si kladiem otázku, aká je motivácia toto zmeniť. No, napadajú ma 2 veci. Prvá vec ma napadá tak, že keď budeme tu mať nejakého poslanca, ktorý bude mať problém s nejakým zákonom, schváliť to a tá koalícia má tesnú väčšinu, tak jednoducho mu ponúkneme, no dobre, keď tu nechceš byť, tak chod na nejaké ministerstvo, dostaneš plat ten, čo si mal ako poslanec, dostaneš k tomu odmeny, dostaneš kanceláriu, dostaneš tomu ako asistentku, dostaneš auto so šoférom a môžeš tam sedieť a neprichádzaš o poslanecký mandát, čo je dôležité, lebo keby náhodou sme ti neplnili to, čo si povieš, tak sa môžeš vrátiť, čiže ten Damoklov meč budeš visieť, budeš držať nad nami. A druhá vec, ktorá ma napadla, je naozaj dať tým svojim ľuďom, ktorým sme z nejakých dôvodov zaviazaní, nejaký honor. A ten honor nebude, keď im dáme nejakého generálneho riaditeľa, ale musí to byť štátny tajomník, aby ten honor bol. Lebo ja neviem, na čo nám
toto opatrenie je potrebné prijímať. Čak my, keď máme zákon o tých osobných platoch, tak my tomu človeku môžeme dať 5, 6, 7 tisíc na výplatu bez problémov. Robíme ho nejakým generálnym riaditeľom a možno ani to nie. A vlastne my vieme toho človeka odmeniť. Ale problém je podľa mňa v tom, že ten honor mu vieme dať len cez toho štátneho tajomníka. Ďalšia v rozprave je pani poslankyňa Petrík. Nech sa páči. Prakticky identický návrh v marci tohto roka, čiže v marci 2023, predkladal dnes už minister životného prostredia, vtedy opozičný poslanec pán Taraba, tiež po dohode s SNS. V dôvodovej správe z dielne pána Tarabu sa ale uvádza taká jemná zmena. Citujem, návrh zákona má negatívne aj pozitívne vplyvy na rozpočet verejnej správy. Primárne by na úvod malo dôjsť len k preskupeniu existujúcich personálnych kapacít a finančných zdrojov z existujúcich ministerstiev, ministerstva dopravy a ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu. Je však možné očakávať aj výdavky pri vytváraní materiálno-technického zabezpečenia nového ministerstva. Nepriame vplyvy tohto návrhu zákona však môžeme očakávať či už na podnikateľské prostredie, ako aj na služby verejnej správy pre občana. Koniec citácie. Na nedostatok v predloženom materiáli už v marci poukázalo ministerstvo financií, ktoré sa k návrhu muselo vyjadriť, a to tak, že ho de facto označilo za finančne nedostatočne prepracovaný, a to bola tá doložka napísaná ešte lepšie, ako je teraz, lebo uvádzala len akési potenciálne náklady na jeden rok, pričom opomínala vplyvy na ďalšie 3 rozpočtové roky. Viete, najviac zarážajúce na tom celom je, že vy ste to naozaj nedokázali poriadne napísať a vyčísliť ani na ten 3. krát. Navlás rovnaký zákon totiž poslanci a poslankyňa SNS Baláš, Farkašovský, Pamula, Paška, Smolíková, Soboňa a Titel predložili aj v septembri 2019, ešte v tom predminulom volebnom období, kedy dokonca neprešiel druhým čítaním, a to boli, prosím vás, vládni poslanci a poslankyňa. A ministerstvo vtedy malo vzniknúť k januáru 2021. To bol ten prvýkrát, kedy ho vlastne predložili. Za 4 roky pomaly tucet predkladateľov a predkladateliek predložili 3-krát okopírovaný ten istý zákon. 2-krát ste obdržali vyjadrenie ministerstva financií, že návrh je nedostatočne finančne prepracovaný, a na záver si ešte aj protirečíte v dôvodových správach k identickému textu paragrafového znenia. A my by sme mali tu v tomto pléne schváliť tento zákon v skrátenom legislatívnom konaní. Navrhujeme spolu s kolegyňou Luciou Plavákovou vypustenie ustanovení, ktoré prideľujú Slovenskej informačnej službe, Kancelárii prezidenta Slovenskej republiky, Kancelárii Národnej rady Slovenskej republiky a Úradu pre reguláciu sieťových odvetví postavenie ostatného ústredného orgánu štátnej správy. Vláda nepredložila žiadne zdôvodnenie, ako táto zmena zvýši kvalitu fungovania dotknutých orgánov štátnej správy, a ani tento návrh nejako neodôvodnila. Navrhnuté ustanovenia by spôsobili, že ak by do funkcie vedúceho Slovenskej informačnej služby, Kancelárie prezidenta Slovenskej republiky, Kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky alebo Úradu pre reguláciu sieťových odvetví bol vymenovaný poslanec Národnej rady, jeho mandát by počas výkonu tejto verejnej funkcie nezanikol, ale by sa iba neuplatňoval. Vyplýva to z článku 5 o nezlučiteľnosti niektorých funkcií, zamestnaní a činností ústavného zákona o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Navrhnuté ustanovenia by tak umožnili poslancovi ako predstaviteľovi zákonodárnej moci, aby si ponechal zadné vrátka návratu do poslaneckej lavice v prípade, ak zastáva kľúčové postavenie v rámci štruktúry štátnych mocenských orgánov, ako je napríklad Slovenská informačná služba. Právny inštitút nezlučiteľnosti, incompatibility viacerých verejných funkcií je imanentným prvkom demokratického právneho štátu a predstavuje jeden zo základných vyvažovacích mechanizmov verejnej moci. Kumulácia mocenských funkcií uľahčuje zneužitie moci, či už v osobný prospech alebo na úkor verejného záujmu, a narúša dôležitý právny inštitút nezlučiteľnosti viacerých funkcií. Preto považujeme navrhnuté ustanovenia za nežiaduce a navrhujeme ich vypustenie. Ďalším dôvodom pre vypustenie je fakt, že vládny návrh bol predložený v skrátenom legislatívnom konaní a napriek tomu, že ide o zásadnú systémovú zmenu, nestihla o ňom prebehnúť primeraná verejná, odborná a spoločenská diskusia. A teraz samotný pozmeňujúci návrh. V súlade s ustanoveniami zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 350/1996 zbierky zákonov o rokovacom poriadku Národnej rady Slovenskej republiky v znení neskorších predpisov predkladám ja, Simona Petrík, a kolegyňa poslankyňa Lucia Plaváková nasledujúci pozmeňujúci návrh k vládnemu návrhu zákona, ktorým sa mení a doplňa zákon číslo 575/2001 zbierky zákonov o organizácii činnosti vlády a organizácii ústrednej štátnej správy v znení neskorších predpisov, a ktorým sa menia a doplňajú niektoré zákony.
A vystúpi pani poslankyňa Kosová. Našou úlohou teda je, aby sme už od raného detstva prostredníctvom špecifických a cielených výchovno-vzdelávacích programov podporovali pozitívny vzťah detí športu a pohybu. A to napríklad prostredníctvom konceptu Aktívna škola, ktorý je aj obsahom kurikulárnej reformy. Oddelením športu od ministerstva školstva, tak vlastne dávame celej odbornej verejnosti signál, že nie sme ochotní venovať pozornosť pohybu ako základnej zložky výchovno-vzdelávacieho procesu a s tým súvisí aj nedostatočné financovanie a degradovanie celej kvality telesnej výchovy, ale v konečnom dôsledku aj celej spoločnosti, pretože tá sa bude v dlhodobom horizonte postupne prejavovať na stále znižujúcej sa gramotnosti a aj úrovni kritického myslenia. Pretože áno, aj kritické myslenie je súčasťou kognitívnych zručností. A bez pohybu nie je možné rozvíjať teda ani kritické myslenie. Z môjho pohľadu by bolo o mnoho lepším riešením, keby sme zvýšili financovanie športu vo formálnom a neformálnom vzdelávaní a rozšírili spoluprácu so športovými klubmi v školách. Aby telesná výchova bola o mnoho kvalitnejšia a aby raz týchto detí mohli byť vrcholoví športovci. V opačnom prípade smerujeme k tomu, že podpora športových klubov bude bezpredmetná, pretože nebude talentov, ktoré by sme podporovali. Vystúpi písomne prihlásený pán poslanec Čaučík. Podľa paragrafu 1 odsek 2 zákona 46/1993 zbierky zákonov o SIS informačná služba je štátnym orgánom Slovenskej republiky, ktorý plní úlohy vo veciach ochrany ústavného zriadenia, vnútorného poriadku a bezpečnosti štátu v rozsahu vymedzenom týmto zákonom. Vo svojej činnosti sa spravuje ústavou, ústavnými zákonmi a ostatnými všeobecne záväznými právnymi predpismi. Ak máme byť teda dôslední, prečo nebolo upravené novelou aj uvedené ustanovenie, ktoré by určovalo, že informačná služba je teda ústredný štátny orgán, respektíve presné označenie by malo byť ostatný ústredný štátny orgán. To isté platí aj pre URSO. Nie je zmena paragrafu 4 odsek 1 zákona 250/2012 zbierky o reguláciách v sieťových odvetviach. Ďalej, podľa zákona 16/1993 zbierky zákonov, Kancelária prezidenta Slovenskej republiky je rozpočtovou organizáciou, ktorá má samostatnú rozpočtovú kapitolu. Podľa zákona 523/2004 zbierky zákonov o rozpočtových pravidlách, paragrafu 9 odsek 1, príjmy štátneho rozpočtu a výdavky štátneho rozpočtu sú organizačne usporiadané do kapitol. Kapitolu tvorí rozpočet podľa písmen. Písmeno B, Kancelárie Národnej rady Slovenskej republiky. Písmeno C, Kancelárie prezidenta Slovenskej republiky. Písmeno L, Slovenskej informačnej služby. Písmeno N, Úradu pre reguláciu sieťových odvetví. A podľa písmena K, ostatných ústredných orgánov štátnej správy, ktoré nie sú zapojené na rozpočet príslušného ministerstva. Z tohto pohľadu, v ktorej kapitole budú navrhované ostatné ústredné orgány štátnej správy, ako Kancelária prezidenta, Národnej rady Slovenskej republiky, Slovenskej informačnej služby a URSO. Preto považujem navrhované zmeny ako rozporuplné v kontexte iných a príslušných noriem. Nastáva rozpor a aplikačná prax môže priniesť niekoľko kompetenčných problémov. Podľa navrhovanej úpravy sa na tieto 4 orgány nebude uplatňovať paragraf 40 zákona, ktorý v odseku 4 upravuje platové náležitosti predsedov ostatných ústredných orgánov štátnej správy, ktoré určuje vláda. Mám teda za to, že platové podmienky predsedov týchto 4 inštitúcií budú bezbrehé. Ďalej, v návrhu zákona sa upravuje znenie paragrafu 22 odsek 2. Staré znenie znie: na čele protimonopolného úradu Slovenskej republiky a štatistického úradu Slovenskej republiky je predseda, ktorého vymenúva a odvoláva prezident Slovenskej republiky na návrh vlády. Nové navrhované znenie: na čele protimonopolného úradu Slovenskej republiky je predseda, ktorého vymenúva a odvoláva prezident Slovenskej republiky na návrh vlády. Na čele Slovenskej informačnej služby je riaditeľ, ktorého vymenúva a odvoláva prezident Slovenskej republiky na návrh vlády. Podľa zákona 46/1993 zbierky zákonov o Slovenskej informačnej službe, paragraf 3 odsek 2, riaditeľa informačnej služby vymenúva a odvoláva na návrh vlády Slovenskej republiky prezident Slovenskej republiky. Návrh na odvolanie riaditeľa môže podať prezidentovi Slovenskej republiky aj Národná rada Slovenskej republiky. Teda aký je dôvod upravovať vymenovanie riaditeľa Slovenskej informačnej služby aj v tomto zákone, keď zákon o SIS, ktorý je lex specialis k zákonu o organizácii činnosti vlády, upravuje vymenovanie, ale aj možnosť podania odvolania riaditeľa Slovenskej informačnej služby.
Obdobne to platí aj pre predsedu protimonopolného úradu podľa paragrafu 13 odsek 2 zákona 187/2021 zbierky zákonov o ochrane hospodárskej súťaže. To isté nastáva aj u predsedu štatistického úradu, kde doteraz vymenoval a odvolal predsedu úradu prezident na návrh vlády. Návrh je, že predsedu bude vymenovávať a odvolávať už len vláda. Možnosť odvolať predsedu bude v prípade, ak existujú iné závažné dôvody, najmä v prípade konania, ktoré vyvoláva alebo je spôsobilé vyvolať pochybnosti o osobnostných, morálnych alebo odborných predpokladoch na výkon jeho funkcie. Podľa mňa je to veľmi subjektívne a vágne. To znamená, priestor na odvolanie predsedu bude v zásade kedykoľvek, ak sa znepáči. Všetky tieto zmeny, dámy a páni, považujem za závažné a hodné diskusie inak ako v skrátenom legislatívnom konaní a prilepené k zákonu, ktorý má za cieľ vytvorenie nového ministerstva cestovného ruchu a športu Slovenskej republiky. Ku riziku, ktoré zakladá nové ministerstvo pre rozpočet a deficit verejnej správy, sa dnes vyjadril aj Najvyšší kontrolný úrad, ktorý povedal, rast deficitu verejnej správy sa podľa NKÚ prejaví v celkovom dlhu štátu, ktorý môže medziročne vzrásť z 57,8% na 58,3% HDP alebo až na 76,6 miliardy eur. V súlade s rokovacím poriadkom požiadal o slovo podpredseda Národnej rady pán Michal Šimečka. Nech sa páči, pán podpredseda, máte slovo. Myslím, že je každému jasné, že ten návrh novela kompetenčného zákona je súčasťou toho istého príbehu, ako to, čomu hovoríme promafiánsky balíček, ako rušenie špeciálnej prokuratúry, ako zmeny v zákone na ochranu oznamovateľov z protispoločenskej činnosti. Je to všetko o koncentrácii moci, o tichom, rýchlom pokuse o únos tohto štátu vládnou koalíciou Roberta Fica. Čiže v tomto zmysle tie protesty mohli byť rovnako aj kvôli a pre tento kompetenčný zákon. Lebo tá motivácia, lebo to, prečo ten zákon dnes prerokúvame, je o tom istom. Je o pokuse o systematické ovládnutie inštitúcií, ktoré by mali byť nezávislé. A hovorili sme o tom, mnohí z vás ste upozorňovali na tie nepripustné zásahy do úradov, ako je úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, štatistický úrad a iné. Je to pokus o systémovú politizáciu viacerých ústredných orgánov štátnej správy. To pani kolegyňa Gažovičová ešte v piatok hovorila, zmeny v tom, ako sa vyberajú a odvolávajú ich vedúci zamestnanci, proces bude menej transparentný s cieľom, aby si tam mohla súčasná vládna moc dosadiť svojich ľudí. A aj verejnosť zrejme si z toho zapamätá, že teraz parlament diskutuje 3 dní o tom, aby Andrej Danko mal ministerstvo, aby tam mohol upratať svojich ľudí, koľko bude mať štátnych tajomníkov a podobne. Ale to je tá metafora o tom trojskom koňovi, kde tí trojania teraz pozerali na toho dreveného koňa a rozmýšľali, že čo to je, ako sa to sem dostalo, z čoho to je vyrobené, ale medzi tým sa diali úplne iné veci. A viacerí ste na to poukázali, to treba povedať, že aj v tejto diskusii to viackrát zaznelo, že to podstatné na tom úplne niečo iné a to je ten pokus o ovládnutie nezávislých inštitúcií. Viete, Slovensko má mladé inštitúcie. Stále v porovnaní s inými demokratickými štátmi si tie inštitúcie iba budujeme, stále mnohé z nich sú veľmi slabé a na mnohé z nich sa stále útočí, najmä na tie, čo sú byť nezávislé. A nie je to len prípad tejto vlády. My sme teraz ako Progresívne Slovensko boli aj veľmi kritickí, keď sa útočilo na inú nezávislú inštitúciu za posledné 3 roky, a to bol Šúkl napríklad. To treba spomenúť. A budeme brániť nezávislé inštitúcie aj teraz, keď sú pod týmto tlakom zo strany Roberta Fica. Lebo v skutočnosti existuje úplne jasná súvislosť medzi tým, aká je krajina úspešná, či v nej ľudia chcú zostať žiť, či má nejakú perspektívu, či má nejakú budúcnosť, či má dynamickú ekonomiku a tým, aké robustné, silné, nezávislé inštitúcie tá krajina má. A tu, čo sledujeme, je pokus zadusiť tieto inštitúcie v priebehu pár dní pred Vianocami v tichosti. A je dobré, že sme sa tomu minimálne touto rozprávou postavili a že o tom toľko hovoríme. Máme potenciálne rastúci konflikt na 3 frontoch. Ten jeden je zabudovaný do toho pozmeňovacieho návrhu pána Michalku k tomuto návrhu, už sa o tom hovorilo dnes, respektíve koncom minulého týždňa, dnes sme o tom hovorili. Podpredsednička Európskej komisie poslala list tomuto parlamentu a vláde s tým, že ak ten pozmeňovací návrh prejde, tak komisia bude nútená podať žalobu na Slovensko. Ja iba aj ako bývalý europoslanec chcem povedať, že toto je relatívne nezvyčajný krok, aby podpredsednička Európskej komisie, ktorá má pod sebou celú hospodársku súťaž, písala slovenskému parlamentu kvôli pozmeňovaciemu návrhu jedného poslanca z SNS. A to je dobre si to všimnúť, že to sa nedieje bežne. Väčšinou sa komisia vyjadruje či už pri vládnych návrhoch, alebo ak sa niečo schváli. A keď sa to udeje, a ja stále verím, že pán poslanec ten pozmeňovací návrh stiahne, ale ak sa to udeje, tak rovno máme na krku žalobu s Európskou komisiou.
Na faktické poznámky bude reagovať pán podpredseda Národnej rady Michal Šimečka, nech sa páči. To som zabudol v tom svojom príspevku, ale som chcel spätne poďakovať pánovi, myslím, že to bol pán poslanec Horecký, kto sa venoval aj štatistickému úradu a tej štatistike, lebo to tak ľudia berú, že to je také nevinné, že čo už môže byť problém na tom, keď vláda chce ovládnuť štatistický úrad. A tu by som to znovu dal do súvislosti, bez toho, aby som chcel čokoľvek podsúvať, ale by som to dal do súvislosti so slovami ministra financií, ktoré predniesol tu minulý týždeň, že sa vydávame na grécku cestu. A mnohí si pamätáte, že súčasťou gréckeho problému, respektíve jedným z jeho pôvodcov, boli zlé, a dnes už vieme, že sfalšované dáta o hospodárskych výsledkoch a o deficite a financovaní v Grécku, za čo potom ten človek, predseda štatistického úradu, myslím, že aj čelil žalobe. A súviselo to s tým, že nebol ten úrad nezávislý. Ako ďalší sa do rozpravy prihlásil pán poslanec Tomáš Salaj. Nech sa páči. Keď som pozeral ten návrh, ktorý umožní vláde sa zbaviť Renaty Blahovej ako šéfky úradu pre dohľad, tak je to vtedy, keď jej konanie je spôsobilé vyvolať domnelý pocit, že nie je odborníčka alebo že má nejaký morálny šrám. Prosím vás pekne, to je, že ak chcete niekoho odvolať, tak ho odvolajte. Ale neodvolávajte ho z dôvodu, že máte pochybnosti o jeho odbornom alebo morálnom profile. To je urážka tých ľudí. Tí ľudia sa ničím neprevenili, snažia sa robiť svoju prácu čo najlepšie ako vedia. Ja si myslím, že Renata Blahová nie je dobrá predsednička úradu, ale to neznamená, že ju je možné odvolať s takýmto naozaj že urážlivým a dehonestujúcim odôvodnením. Keď pozerám, ako je urobená regulácia takýchto dohľadových orgánov v iných krajinách, dovolím si použiť publikáciu, ktorá sa volá, že Analýza regulačného rámca slovenského zdravotného sektoru. Autorom tejto analýzy, ktorá vyšla u nás v Health Policy Institute, je istý pán Peter Balík, neskôr minister na MIRI, čiže od nás vychádzajú naozaj slušné kádre. Tak napríklad Holanďania, ktorí majú Nederlandse Zorgautoriteit, tak je to inštitúcia, ktorá má obrovskú vážnosť v tej krajine a nie je možné si z nej robiť takýto trhací kalendár. V Holandsku sa na regulácii zdravotníctva podieľa 6 alebo 7 rôznych agentúr, ktoré sú navzájom komplementárne, doplňajú sa a tým pádom to holandské zdravotníctvo opakovane v európskom kontexte v rôznych hitparádach končí v prvej trojici, ak nie teda na prvom mieste. Prečo? Pretože štát tam nevesluje, štát kormidluje. A nepotrebujú sa politici vkladať do všetkých možných mikromanagementských vecí, pretože vedia, že to neskončí dobre. A rovnako to neskončí dobre ani na Slovensku. Ja osobne preto nesúhlasím s tým, aby sme popri ministerstve športu ešte aj kastrovali dohľadový orgán v zdravotníctve. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, je 12 hodín 1 minúta, takže prerušujem schôdzu do zajtra do 9 hodiny. Začneme pánom poslancom Romanom Mikulcom s jeho vystúpením. Ďakujem pekne a želám príjemný večer.